Dostala som od ocina krabičku s koreninami a bolo tam aj perníkové korenie, takže poďme na to, perník. Potrebuješ teda perníkové korenie, kypriací prášok, čajová lyžička sody bikarbóny, 500 g pšeničnej polohrubej múky, 3 kopcovité lyžice kaká, cca 4 až 5 lyžic cukru, 100 ml oleja, 400 až 450 ml plnotučného mlieka, 2 domáce vajcia a pohárik dobrého domáceho džemu. Ja som dala ringlotový. Recept som vylepšila o pomarančovú kôru a mletý kardamón. Ak máš rád voňavé, tak rozhodne odporúčam. Do misky si dáš suché ingrediencie, potom mokré, nakoniec pridávam džem, aby som videla, koľko ho mám dať, aby bolo cesto ani riedke, ani husté. Vymiešam krásne lesklé cestičko, ktoré bachnem na plech s papierom a do vyhriatej rúry dám na 180 stupňov cca na pol hodinku. Samozrejme vyskúšame špajdlov, či je dopečené. Ak chceš ohúriť návštevu, tak ti odporúčam citrónovú glazúru, koláčik si nakrájaš, poleješ glazúrou, necháš zasnúť a papáš. Je absolútne dokonalý, takže ti ho rozhodne odporúčam. No a samozrejme ma sleduj pre viac receptov.